David Dendík, nie, David Bendík pripravá na Sam Cup do Komárna 23. júna, sobotu. David zabenčuje svoj životný bench. Takže uvidíme, koľko to bude, ale určite to bude životný bench. Dobre, ideme na to. Je to len v tvojej hlave. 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 Pochovávaš svoje vlastné sny, máš tam hrobára, sám vytváraš si problémy, robíš z komára somára. Otáľaš, rozprávaš, neovládaš, je to jak autopilot. Sám si pánom svojho sveta, čo v ňom nechceš, tak to vyhoď a povedz pravdu. Že keď si veľa chcel a keď si veľa drel, tak si dostal šancu. Bol to moment pravdy, život ťa v podstate vyzval k tancu. No keď si priveľa sníval a menej cvičil, tak si poslal šancu. A už je navždy v piči, už sa nevráti späť, je to konec príbehu, konec. A môžeš nariekať, zúfať, alebo si vytvoriť novú ideu, nový cieľ. Prestať žiť podľa pravidiel, ktoré ti vyrábajú iní, ale vyrobiť svoje. V tvojej hlave je to všetko len tvoje. V tvojej hlave je to všetko len tvoje. Nepotrebuješ žiadne iné zdroje. Prvý schod, druhý schod, keď veľmi chceš to raz, budeš to. Veľmi chceš to raz.